pokiaľ si chceme udržať vo vzťahu ten oheň tej začiatočnej zalúbenosti, aby náš vzťah vykazoval všetky kvality, ktoré z astrologicko-okultného hľadiska ukazuje práve element oheň, a to je teda taká tá aktivita, vôľa, tiež sexualita, zážitky, aby sme boli zaujatí tým vzťahom, aby nás to proste bavilo. Tak potrebujeme zvýrazniť práve astrologicko-okultné vnímanie prvku ohňa, oheň. Vo vzťahu k druhým ľuďom a takisto v našom vnútornom svete tieto 4 živly predstavujú určité atribúty, pričom oheň sme si už opísali. My ich samozrejme musíme vedieť udržať v rovnováhe, pretože napríklad ak by oheň prevládol až príliš, mohlo by to viesť ku jeho negatívnym spôsobom prejavenia sa, a to by mohlo byť aj hádky, agresivita, prehnané sa sústredenie len na tú sexualitu bez tej emocionality a tak ďalej a tak ďalej. A preto si musíme pamätať, že síce si ho tam chceme udržať, ale nechceme, aby nám zhorel dom. Ak vo vzťahu medzi dvoma ľuďmi však nie je žiadny oheň, predpokladám, že s najväčšou pravdepodobnosťou to bude preto, že prevažuje prvok voda. Voda hasí oheň. Čo reprezentuje voda? Voda reprezentuje emócie. Poviete si, áno, veď ale emócie by mali podporovať oheň. V tomto prípade nie, pretože tuto ide o tok emócií, ktorý sa sústreďuje hlavne na intuíciu, intimitu, určité takéto mojkanie sa, hej. To je veľmi super a vo vzťahu by to malo byť, ale ak toto príliš prevláda, tak to môže prispieť k tomu, že ten oheň sa proste zahasí. Rovnako je to s druhou podobou ženskej energie v elementoch, a teda v energii Zeme. Zem potrebuje vyživovať, potrebuje krmiť určitým spôsobom, ale tiež berie určitú daň, a v tom vzťahu s činou určitá tá stabilita v dlhodobých vzťahoch, kedy majú tí dvaja rutiny, ktoré sú totálne ako keby z kameňa, lebo už ich tak dlho spolu robia, tak to je Zem. A toto je tiež potrebné pre vzťah, ale v prípade, že tá voda a Zem prevládá, tak ten oheň je zadusený a zrazu nás ten vzťah začne nudiť. Ako to môžeme vyriešiť? V tomto prípade sa teda obrátime na ďalšiu podobu mužskej energie v elementoch. Prvou je oheň a druhou je vzduch. Čo reprezentuje vzduch? Vzduch reprezentuje v prvom rade priestor. Všetci vieme, že na udržanie ohňa potrebujeme vzduch. Ak odrežeme od sviečky prístup kyslíku, oheň spraví čo? Zhasne. Vzduch reprezentuje tok informácií, podobne ako voda reprezentuje tok emócií. V tomto prípade tok informácií hovorí tiež o možnosti robiť rozhodnutia, takisto aj o pohybe, ako je napríklad cestovanie alebo spoznávanie nových kultúr. V prípade, že chceme spraviť určité praktické praktiky, ktorými môžeme priniesť túto kvalitu vzduchu, tento element vzduchu do vzťahu medzi dvoch ľudí, tak praktické spôsoby, ktoré môžeme urobiť, je napríklad, keď ťa niekto sleduje pri niečom, čo miluješ robiť, a získava tým informácie o tebe. Tiež odísť na pár dní od toho svojho partnera. Mať oddelené kúpeľne, komunikovať spolu, smiať sa. Humor a smiech je element vzduchu. Tiež fyzicky sa spolu pohybovať alebo získavať nové informácie, či už každý sám alebo spoločne. Takže týmto spôsobom privedieme vzduch do partnerstva a tým spôsobom, keď tam bude ten vzduch, môže sa tam vytvoriť aj ten oheň a nás znova začne ten vzťah baviť. Budeme mať vďaka tomu vzťahu zábavu a budeme mať pocit, že nás to zaujíma, že nás to baví.
V prípade, že sme s niekým dlhodobo, napríklad, že už sme spolu napríklad 20 rokov a ešte stále cítime tam ten oheň, znamená to len to, že sme dali dostatočne veľa priestoru vzduchu. Vzdušná kvalita je tiež taká, ktorá nedokáže pevne držať, pretože je to len vzduch a preto je dobré dať tomu druhému dostatočné množstvo slobody, aby robil svoje rozhodnutia, keďže vzduch reprezentuje aj schopnosť robiť rozhodnutia, preto musíme dať tomu druhému tiež slobodu a priestor robiť svoje vlastné rozhodnutia a tiež ich rešpektovať. No a týmto sme si vysvetlili, ako udržať oheň vo vzťahu, ale už keď ho tam máte, tak nech vám teda nezhorí kvôli nemu dom. Tým som ešte nakoniec chcela osloviť ženy, ktoré majú príliš veľkú kvalitu vody, ale v negatívnom zmysle, teda, že sú stále nešťastné alebo v kuse zronené. Ak si stále nešťastná, tvoj muž ťa opustí a pôjde za ženou, ktorá je šťastná. A v podstate ho nemôžeš kvôli tomu ani obviňovať, pretože tvoja prehnaná voda suší jeho oheň. Oheň je tá základná mužská energia, z toho dôvodu on chce ísť za ženou, ktorá mu dovolí vlastne žiť, dýchať, horieť.